unter der Haube. Freundliche Freier, das ist ein baterka sa dobíja a teraz mi pomáha elektromotor. Podporuje mi benzín. Teraz s touto páčkou, neviem či ju vidíš, zajebem ten vidíš, vidíš, zajebem. Zajebem sa moderátor. Zajebem ten pomáha. Tak. A kurujem si to, po dedinu. Tak tu vidím moju spotrebu. Je okolo 5 litrov, čo žije, je dobré. Je dobré. Teraz si dáme Rolling Star Day. Koniec jediný, dáme full gas na stovku. Takže tak. To je Rolling Star Day. No full gas. Môžeme sa zajebať tempo. Dobre. Jediná zase dáme pečku a to sa tento proces takto opakuje tým, že je to prospešné na baterku, na brzdy a tak ďalej. Trošku keď nestíha pečku, pribrzdíme a je to v pohode. To jazdíme a zase na tempomate, aby sme ten motor čo najmenej namáhali. Teraz si skúsime pridávať na tempomate, to stlačíme len hore paličku. 1, 2, 3, 4. O koľko sa zrýchli? Boli sme na 64, teraz sme na 71. 71. Dáme ďalej, ešte môžeme tu 70. Môžeš držať výšku. Tak. 76. Ty zrýchli jen tam, takže iba budeš držať, že ako pôjde. Teraz urobíme zo 70, podržíme hore tempomat, ako to bude pridávať, hej? Držu iba hore. Nie, iba ho držím. Víš? Iba ho držím. Takto pridávam. Pozerajte sa na tachometer. Toto je, čo sa pridáva. Keď pustíš, počkaj, pustí. Keď pustím. To je sranda, ne? Takto sám zajebe. Ale nechajme to. Rád mi hra Music Box. No dobre. No.
držíme si to potiahnutím dole a držíme to dole, hej. Ako to bude brzdiť, som zvedavý. Tak, podobne to brzdí, ako to pridáva, áno. Dačo menej, dačo menej, treba si pribrzdiť, hej. To sú také základné inštrukcie, čo musíte vedieť v hybridnom aute, ako je Prius, hej. Áno, potom vieš, ak to urobíš? Keď pôjdeme s denním, tak začne pridať ho vzdiatel, potom keď ujde, uvidíš, že nie, iba tak to vyhodí. Čo? Tak to začne nevyzručí to. Prečo? Potom dedín, keď budeš chádzať do dedinka, dáš väčšinu, vieš? A potom? Budeš nechádzať, iba ťukneš hore. A pôjde ti sám. Ešte príde. A teraz máš nastavenú rýchlosť 64, vieš, tak nemôžem. Ja to vlastne môže len takto ručkovo, že všetko má celú rýchlosť. Že ani plyn nepotrebuje. Je to tak, milí diváci. Je touto paličkou vlastne jazdíte, keď to tak zobereme. Nepotrebujete ani pedále, hej. A týmto ešte. Ja nohy nemám na pedálu, asi 10 minút. Zase pridávame tempomatom, hej. Ono to hľadu šlapne. Šlapne nikto. A tak takto isto nepridáva sa ište to Adriánové, tak to vyšlo. Dáme pečko, hej, pribrzďujeme si na dedinu, ale zapamätanú rýchlosť máme 119 alebo 118 km, hej. Nedám na schvál, nedám tempomat, lebo vám chcem jednu vec ukázať, čo vám vysvetlím neskôr po dedine. Čo je tiež ešte výhoda tohto skvelého auta. Jedine Toyota toto vymyslela, čiže to sú frajeri. Ozaj spoľahlivé auto, ja neviem, 200 000 na jazdenie, nič sa nekazí. Výborné, čo? Naschválne ideme na tempomate, áno. Prečo? Vysvetlím vám to prečo. Preto, lebo po dedine sa chceme dostať zase na tú pôvodnú rýchlosť 119 km a to iba overíme takže ťuknutím hore, hej, jedno ťuknutie hore tejto páčky stačí. Áno, on by sa mal sám dostať na tú rýchlosť, mal by sa, uvidíme či to dokáže. A vlastne spotrebu máš jak hovado, teda? Spotreba je výborná, áno, to máš pravdu. A toto auto fakt jazdí zadara, keď jazdíš ako človek, no? Spotreba je niekedy pod 5 litrov, okolo 5 litrov to žere, hej? A to sme na ceste, ideme 120 a brzda. Čiže mení sa ten rytmus, sú tu dediny, áno? A Volkswagen s týma poslali. No čauko, to som ja, Dan.
Čauko, no tak môžeme dojsť teda v nejakú polhodinku? Haló? Takže, milí diváci, teraz prichádza to, čo som vám hovoril. Sme za dedinou a ťukneme hore na tých 119, hej. No, čauko, som ťa nepočul. Tak teda prídem za tú pol hodinku. Dobre? OK, a ty si už tam? OK, dobre, super. Čauko. A nejde nám to. Nejde. Ja si bol asi pod 30, vieš, ak si tam brzdím. Môže byť či pod 40. Čo teda? Hej, že tam sa čakáme, vidím. Tam ono neujebal by si to? Ujebal. Tak si ujebal. Nerobím. Nikde, nikde, nikde. Nikde. Čo to sme jebali tých 2 kg? Ďalej osobné auto, obe vozidlá sú v pravom pruhu. Na 101. kilometri v tom istom smere dokumentujú následky dopravnej nehody, sú ale v odstavnom pruhu. Voda komplikuje prevážku aj na výjazde na R1 smerom z Trnavy a na R1 3. Zaplavené cesty hlásite aj vnitre na Bratislavskej, ďalej medzi Jatovou a Tvrdošovcami a v Báhoni pod železničným mostom. Policajti z Partizánskeho po nehode uzavreli cestu medzi Postraticami a nad Lecami a napavanoval tam kamión. Pozor si dajte aj na Donovaloch, následky nehody dokumentujú na zjazde do Užomerka. Navyše na vrchole Donovala začali maľovať vodorovné dopravné značenie. Z obou úsekov je prejazdný len jeden jazdný pruh. Na Dobšinskom kopci smerom do Stratenej vyťahujú havarovaný kamión. Cesta je prijazdná v jednom pruhu, sledujte tam pokyny polície. Rýchlosť merajú pod Strečnom smerom do Martina, na výjazde z Ružomberka do Liptovského Mikuláša a v Čoltove smerom do Dožňavy. Ak viete o ďalších komplikáciách, zavolajte nám. Viete, nezajebam.
To je furt pan moderátor. Ale to je čo za cestu? Ne? Ja, že sa bojíme v noci naháňať na Bakurov. Čo? Sa bojíme v noci naháňať na Bakurov. Chceš ti, máš piči, že to nič nie. Vidíš, že by nás napasil. Keď ja fúkiem 300 km za hodinu cestu. A nie, tam je vín doprava, ty chuj. Akože vín, prečo ja, nám vín? Že vín je na piču, to je pravda. Kámo, ty si ma, čakaj, nezapnem na vykaciu, ty chuj. Kámo, toto není ono. Ako cesta je to pekná, to ti už zapala. To je všetko. Sa to otočím, tak. Počkaj, kúknem, kde sme a ako sme. Že či sa dá ísť aj takto. Stoj. Stojím, bo ja nebrzdím. Forma štrasse. Popiču. Pičku. Na štrasse. Ako tieto dediny prídu na už, všetky dediny majú iba nejakú Donau štrasse. Každá dedina. Ako? Nejakú Donau štrasse, alebo je to pri Dunaj. Jediné. Je koľko to je pobcie. Zase len na ten chodník zmysl. Čo ja zase takéto dedinke bývať? Tie... Ale som práve chcel povedať. Ja. Niekde bývať. Peking štrasse. A radšej by som tam ako je Prvenkirchen. A ja radšej tam. Zase to by to bolo dobre. Tak tu je ta skratka. Či je? Hlavne ne. Nie, nie. Nie. To ešte nie. To za to to není nové. To tam bolo napísané, že do na obrieke napravo. Čiča? Do na obrieke napravo. To je slepá, to nebude. No. Kužíva. Kužíva. Takto dojebaný, ale oni takto mietali okolo okna. Piče, matera. Dobre, že nádhera, kámo, oni to tu milujú. Čo to je 30? Ideme 30. Engelhardstetten. Čo je za dedina? Engelhardstetten, Engelhardstetten. Koľko na to tam, koľko ešte stojí na piče? Istotu, ešte sa obzrieval. Kúka, zdá sa mi, že ideme robiť. Ne, mne ty kokot. Fakt sa mi zdá, že ideme robiť. Mne baterka odíde na tej kamere. Zobrali sme to tak prochy a rutov. Seriózne? To budeš dole, ale to chuj. Ticho je vidno. Počkaj, doprava. Doprava, toto je ono. Tak, tak. Toto není tá skratka, ktorú ja myslím. Yes. My aj prejazdíme celé Beno tým ďalšími skratkami. Fakt. A tento most si pamätám. Hej. Čo je toto indisko za značku? Cesty hľadám. Ja musíš dať prednosť.
na najbližšie križovatke. Robičku, no. Ale čo ti hovoria? Ja neviem. Ja. Ďakujem, že varujú. Nešli sme tam s krátkou kerou, som ja myslel. Nie, šli sme. Sme mali tam už pred tými stromami, ak sú tam je takáto cesta. Tak to, a my sme tam neskoro odbočili. Nejaká cesta, kde sú všade okolo stromu. No, také dáč. Čo sme prejebali. Vidíš tam, kde idú tie dve autá? No. Tak tá, tú cestu myslím. Hej. Sme prejebali, čo? Nevadí. Sme vlastne tento v kuse skôr išli na piče. Sme sa nechali pojebať systém.